Lososa máme vysušeného? Dobre. Takže zoberieme soľ a čierne korenie a naložíme mu zľava, sprava. Akože, ľudia by tam boli schopní nakvapkať aj citrón, ale my nie, to je extrémne špekulantstvo. Takže jediné dve veci na ochutenie sú soľ a čierne korenie. Toto je panvica. Na panvici je olej. Nenecháme olej, aby nám šplechol na ruku, ale robíme všetko preto, aby zostal na panvici. Cca 3 minútky, nech sa zahreje na miernom plameni. Odložili sme si kúsok lososa, ktorý bol nenasolený a nenakorenený a prikemíme čina. Toto nám zaručí dobrú karmu pri varení a hlavne pokoj. Keďže niektoré spomalené mačky začnú mať hype až vtedy, keď je ryba na panvici, ušetríme si vysvetľovanie, prečo je nemožné uskutočniť príkrm. Olej je ako tak pripravený, vždy by mohol byť lepšie a dlhšie, ale kto má v dnešnej dobe na to čas? Môžeme tam placnúť rybu kožou dole. Koža je dôležitá, nielen kvôli omega-3 a chuti, ale esteticky celé jedlo vyzerá lepšie. Filet bez kože logicky placneme tou stranou, ktorú práve viac fílujeme ako spodok. V tomto prípade sme lososa nevysušili dostatočne, takže olej si to užíva. Na to, ako zistiť, kedy bude treba rybu prevrátiť, je viac možností, ale najlepšie je sledovať farbu. Plus mínus do polovice ryby chceme bielu farbu. Teraz skúsime, ako praktické je v jednej ruke doužať mobil a druhou rukou nonšalantne lososa prevrátiť na druhú stranu. Najlepšie je nič si predtým neskúsiť na nečisto a ísť rovno do toho. Koža je fajn, takto to môže byť. Teraz na miernom plameni, alebo ešte menšom dáme 2 minútky druhej strane, s tým, že prihodíme kúsok masla a tymiánu, hlavne elegantne. Maslo vytvorí mini krustu a takto to stačí. Avšak pre ľudí so silnými úzkosťami a nevôľou skúšať kvalitné veci, dáme lososovi ešte minútku, aby bol prepečený. Vnútro už nebude ružové, ale stále bude mäkké a šťavnaté. Podľa štatistík tento kanál sleduje veľa ľudí, ktorí nemajú odber. Ak medzi nich patríš, budem rád, ak to zmeníš a pridáš sa k našej komunite. Každý odber pomáha kanálu rásť a mne dáva energiu pokračovať ďalej. Budem veľmi rád, ak mi do komentára napíšete vaše nápady alebo témy, ktoré by vás zaujímali. Tento kanál robím pre vás a chcem, aby ste sa tu cítili ako doma. Na budúce možno skúsime niečo, kde nepoceníme prípravu, ale aj tento prirodzený naturalistický štýl má niečo do seba. Ďakujem vám všetkým, že ste tu dnes boli s nami. Veľmi si vážim váš čas a podporu, pretože bez vás by tento kanál nemal zmysel. Nezabudnite, že každý jeden deň je nová príležitosť posunúť sa bližšie k svojim cieľom, snom a tomu, čo vás robí šťastnými. Prajem vám krásny deň a teším sa, keď sa opäť uvidíme v ďalšom videu. Majte sa zatiaľ krásne.